Hej, za štátne peniaze sa tam ožierali a neviem čo tam na ťa, proste to je nenormálne, čo tam narobili. A on to nechce vyučtovať, lebo on šiel reprezentovať. A to nie je, že vy ste sa mu vyskladali dobrovoľne, to nie je, je že to on to zo svojich urobil a vtedy nemusíš, tak to je tvoja vec. Nie, on z peňazí, ktoré od vás vybral štát pod hrozbou basy, rozumieš, o čom rozprávam? Vydieraským spôsobom, áno, tak toto funguje, ale tým spôsobom od teba ten štát zobral peniaze, on do toho hrábol a rozdrbal to na chlast. Sa a to zamyslí, je v poriadku. A, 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 teraz si zober, že... A furca našlo toľko ľudí, čo ho tam volilo. Ste vy normálni? Ako vám úplne prepína všetkým? Aj tebe, čo si ho volil, aj tebe štát zobral peniaze pod hrozbou basy a on to rozdrbal na chlast. Stále to nechápeš? A on nebude nič vyučtovať, lebo, lebo čo? No skús ty, skús ty, nezaplatiť 20 euro sociálke. Čo sa ti stane? Fú. A nie 600 tisíc. Vám už hrabe, ako čo on môže, lebo čo, on je, on je nejaká šlachta a ty nemôžeš. Ty, mus, keď, ty keď dlžíš 20 eur, tak ti zoberú dom. To je v poriadku, áno. Treba platiť danie, treba platiť sociálku, áno, áno, ja som otrok zasratý slovenský, však. Ale tuto veľkomožná aristokracia, no tá môže rozdrbať moje peniaze. Není problém. Hej? Ale keby som ja náhodou nezaplatil 20 eur príspevok na ich chlastanie, tak idem do basy. A s týmto ste všetci spokojní. Lebo ste inteligentní podnikatelia v Bratislave, ktorým pomohol Sulík.